potom číslo 11 je projekt Zvířátní zapáčná věnica. Děkuji pěkně. Tento projekt teda opětovně ten, který se dostali z prezidenta, na toho zastupitelstva po upravení, jak ty dneska ráno teda náš externý partner, pan doktor Beriak, doniesol nějaké opravy v tomto rozpočtu, takže jsme se aj snažili zapracovat. Poviem znova presne, v čom tá zmena je to strana 4, opätovne tá tabuľka posledná, ktorá sa týka rozpočtu. Je tam aj také upresnenie slov v objekte SO02 Horný Hran, čo samozrejme jedná o palác a jeho prestrešenie, ale samozrejme sanácia aj rekonštrukcia alebo reštaurátorské práce na tomto paláci. A pri Dolnom Hrade je o západnú stenu, nie severnú stenu, tak ako bola uvedená, čiže aby to bolo naozaj všetko v poriadku. A pri tej rekonštrukcii a teda sanácii západnej steny sa zvýšil rozpočet z pôvodných 42 065,39 na 56 756,72, teda máme tú stranu otvorenú a do tohto rozpočtu sa doplnila suma stavebného dozoru, ktorá je oprávneným nákladom projektu, čiže môže byť čerpaná z nenávratného finančného príspevku o výške 5 200 €. Čiže rozpočet sa navýšil o 19 891,33, čo keď sa pretransformuje vlastne do celkových oprávnení, tak z toho vypočítame 5%, tak sa ten 5% spolufinančný príspevok mesta zvýšil o 1 000 € na 28 420,54. Čo sa týka Pustého Hradu a rekonstrukčných práv na ňom, jedná sa skutočne o komplexnú rekonštrukciu alebo komplexné práce na Pustom hrade, čiže dorealizovanie všetkých tých plánovaných prác na Dolnom hrade, spomínaná zadná stena a toto zoveže statické zabezpečenie, samozrejme prekrývanie, tak ako sa momentálne práce realizujú. Samozrejme, vzhľadom na veľkosť tohto objemu by sa vrátili práce aj na Horný hrad. V tom Hornom hrade, tak ako je uvedené, realizovala by sa toľkokrát vlastne spomínaná a žiadaná cisterna s jej komplexným doskúmaním a prestrešením a samozrejme práce na paláci na Hornom hrade a všetky tie rekonštrukčné práce, ktoré momentálne zúb času priniesol, v podstate niektoré tie chmúry nám padajú, alebo teda statisticky už nedržia tak, ako by bolo treba, takže aj oprava už rekonštruovaných sanácií. Celkový ten rozpočet je vlastne tak, ako sme si hovorili, možno, že ak by chcel doplniť viac inžinier, pardon, doktor Janko Beriak, Janko, odpúď mi to, vlastne, ktorý je hlavným archeológom na Pustom hrade, tak nám môže doplniť. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, zbrávam diskusiu, faktická, pani poslankyňa Janka Babišová, nech sa páči. Áno, ja len chcem poďakovať, že takýto projekt bol vecú urobený. Ja si myslím, že taká dominantná ako je Pustý hrad to zaslúži. Ja som mala možnosť to nahliadnúť do neho a skutočne sa nám rada, že tak ako spodná časť, aj podná časť Pustého hradu sa ide rekonštruovať. A myslím si, že to bude, ak sa nám podarí niečo pokúčiť pre toto mesto, aj keď by sme na to museli nejaké konúti dávať. Myslím si, že to, čo dáva mesto, je síce dobrá čiastka, ale ak sa nám podarí, tak to bude vynikajúca vec. Treba si takéto projekty potom robiť naďalej. Ak chce pán doktor, videla som ho tu, Beliak, niečo k tomu pridať, ja si myslím, že sám by vedel povedať, ako veľmi si zasluhuje Pustý hrad, tak horný, tak to mi pokračovať intenzívne v tomto výskumu. Len toho chodí o ten. Ďakujem pekne, pani poslankyňa, pán poslanec Sauk, nech sa páči. Ja mám jednu poznámku k tomu. Ja som rád, že sa tieto veci rekonštruujú, ale máme tu ešte jednu kultúrnu pamiatku, ktorá sa nám pomaly rozpadáva, aj keď ste nezaujímavé samozrejme, to sú múry. Pani Bešinová by to vláni slúbila, lebo sme tam riešili vyrastajúcu bredu. Ja si pamätám, že som vám bola slúbila, že dám projekt spraviť. Ja som vám slúbila, že dám odstrániť ten strom a budem to riešiť s krajským pamiatkou. To som vám slúbila, ale že dám projekt spraviť, neprepáčte. Tak asi sme si nerozumeli, ale ja som myslel, že sme sa dohodli, že dáte projekt aj na múry, ktoré sú národnou kultúrnou pamiatkou a rozpadávajú sa nám. Nejde len o to, že sa nám zničí kultúrna pamiatka, ale ohrozuje to chodcov a ohrozuje to auta, ktoré pri tom múre parkujú a môže sa nám to i pomôcť. Bola by škoda, keby sme to potom museli riešiť vlastného rozpočtu, keď by sa to dalo riešiť aj cez fondy, takže som poprosil, aby sme sa skúsili
zaoberali týmto a pripravili projekt na obnovu tohto zvolenského opevnenia. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán poslanec. Nech sa páči, ešte mi to v tomto rodu. Hlási sa pán Beriak. Dáme mu slovo. Pani poslankyne, poslanci. Áno. Veľmi pekne ďakujem, vážny pán primátor, vážny páni poslanci, vedenie mesta Zvolen. Ja by som tak veľmi krátko na doplnenie toho projektu Pustého hradu. Naozaj ten projekt sme zamerali na sanáciu všetkých tých najdôležitejších objektov, ktoré či na Dolnom, či na Hornom hrade sú. Čo sa týka Dolného hradu, je tam doriešenie dvoch zvyšných stien, čiže tej západnej a severnej. Na jednu stenu sme tento rok žiadali podporu z programov v domeci svojho ministerstva kultúry, ktorý zvyšil 10 dní, ktorý mali veľký výsledok, ale je to teda na dobrej ceste istá časť, aby mala z ministerstva prísť. Na Hornom hrade komplexne riešime tie dôležité objekty, palác, cisternu a ten medzipriestor, zapadnutý stav v palácu. Oni spolu súvisia, ale tie vlastne sa to aj technicky muselo riešiť takto spoločne, pretože odvedenie vody, stavebná konzervácia a potom tá ďalšia, tá pridaná hodnota, čiže to, že to zamerané na cestovný ruch, to tam musí byť, čiže on vlastne všetko je zamerané k tomu, že zachrániť tú architektúru, ktorá tam je a zároveň to sprístupniť návštevníkom, aby sa tam bez problémov mohli pohybovať a rozvedieť sa informácie o hrade. Ďakujem pekne. Nech sa páči do diskusie k tomuto projektu ešte niekto. Ak nie, nám to vám nechce, nech sa páči. Teda sú byť na slovo odvolanie slavu, predložené žiadosti aj návrhu finančných ministrov v rámci vízie rozhodnutia na dverí systémia pomera 1 za účelom realizácie projektu Pustý hrad, ktorého cieľom sú súlady s platným územným plánom mesta Zvolen a platným programom hospodárskeho rozvoja a sociálneho rozvoja mesta Zvolen. Zabezpečenie realizácie projektu po schválení žiadosti o návrhu finančných ministrov, financovanie projektu vo výške 5 celkových oprávnení výdavkov na projekt cez vo výške 28 424 €. Ďakujem pekne, chcem hlasovať, prosím, prezentujme sa. Thank you.